Ahojte, milé deti, ahojte, milí rodičia. Vítam vás, prijal som výzvu, prečítam vám rozprávku. Vybral som pre vás rozprávku Čin, čin od Ľudmily Podjavorinskej. Je to o takom malom vrabčiakovi Čimovi, ktorý počas svojho dospievania zažíva fantastické dobrodružstvá plné napínavých príbehov a zažije aj svoju prvú lásku. No, tak to vám dnes večer prečítam, kúsok z tejto knižky, a mám pre vás prekvapenie. Dnes večer som si pozval aj hostí. No, tak mi dovolte ich predstaviť. Ja vám teda predstavím prvého hostia. Prvým hosťom bude... Medvedík Brumík. Ahojte, deti! Ahoj, ja som Brumík. Tak, ahoj Brumík, víťame ťa medzi nami. Pekne sa usaď, pohodlne, a budeš s nami počúvať rozprávku Čin, čin. Tak, a tentokrát máme hosťku a tou je ovečka Simonka. Ahoj, deti, ja som Simonka, ovečka, vítam vás. Tak, ahoj Simonka, aj my ťa vítame. Usaď sa k nám, posaď sa tak, pohodlne. Tak. A hádajte, kto je hosťom číslo 3. No, skúste. Hosťom číslo 3 je... Ja som prešiel studené pláne. Severný pól, južný pól, Antarktídu. Ja som... Cenculík. Ahojte, deti, vítam vás. Ja som ľadový medvedík, Cenculík. Ahoj, Cenculko, sme radi, že si prišiel zďaleka medzi nás a budeš s nami počúvať rozprávku. Tak sa usaď tuto vedľa Simonky. A ďalším hosťom bude Šaško Jaško. Ahoj. Pš, Šaško, musíme byť tichúčko, aby sme počuli príbeh. Dobre, budeme tichučko počúvať. Sme radi, že si medzi nami. Usaď sa, tak. No, a teraz nás čaká posledný host. Skúste uhádnuť, ako sa volá. No? Skúste inak. Ešte inak? No dobre, ja vám to teda prezradím. Je to... Janko Hraško! No kto iný ako Janko Hraško? Inak my ho voláme aj Hrašulienko. Takže ahoj Hrašulienko! Hrašulienko nás tiež víta medzi nami. Posaď sa k nám Hrašulienko. Tak, aby ste na nich videli, tak ja sa dám takto. Takže toto sú moji kamaráti, moji hostia, ktorých som si pozval. No... A milí hostia, tam sú naše deti, ktoré nás budú počúvať, pre ktoré ideme rozprávať rozprávku. Tak, milé deti, porozprávam vám teda rozprávku Čin, čin, ako som vám už spomínal, od Ľudmily Podjavorinskej. A ja sa volám Martin. A prajem vám príjemné počúvanie, tak sa pohodlne usaďte, utíšte a ideme na to. Vstalo slnko spoza hory, po nebíčku kráča. Ide budiť včielku, lienku, na konárku vtáča. A sa smeje, svetlo leje, žiar a radosť všade, že by zrelo žitko v poli, čerešienky v sade. Bol raz jeden vrabčiak malý, Čimčarom ho nazývali. Večne kríkal Čimčara a žil iba od jara. V malom domku krytom slamou býval s tatom, býval s mamou bez starosti veselo, ako sa im zachcelo. Mamička mu lôžko stlala a vše dačo dobré dala. Tata v smelom rozlete vodieval ho po svete. Za slniečka, za pohody, na chutného vodil hody, na čerešne do sadu, kde mal
dobrôt hromadu. Čimčarara prvý všade nevyhýbal bitke z vade. Nie div, vrabci nemilí, že ho vše i nabili. Plačky letel gumamičke, že ho tlokli po hlavičke, že má nôžku v kolene, snádi obe zlomené. Mamka, že ho rada mala, boliestku mu pofúkala. Pomastila čimčara i sadielkom z komára. Že bol smelý, že bol malý, doma si ho radi mali. Vonku v kriku, v rozbroji, doma žil si v pokoji. Iba ráno. Veru áno. Plač a krik bol každé ráno. Večer sa mu nechce spať, ráno zase hore vstať. Bolo to už jeho zvykom vstávať s plačom, vstávať s krikom a umývať, joj, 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 to bol s Čimom večný boj. Nechcel si dať umyť uši, ako sa na vrabca sluší. A tak mamka premilá, na silu ho do vodičky strčila. Vrabčiak Čimo, milí moji, večne dáke žarty strojí. Večne vrieskal, dvermi trieskal, každúčičký deň od Boha. Bol to spachtoš, stonoha. Raz za rána sotva vstala, mamka Čima zobúdzala. Vstávaj, synku, hore sa, tata ide do lesa, ta s ním pôjdeš do horičky. Dám ti žitka do kapsičky, naučíš sa, čo on zná a čo vrabčiak vedieť má. Poznať hmyz a chrobač všetku, zručne mušku lapiť v letku, baj chrústa tu i tu, keď si hovie v úkrytu. Na bučine na imelu sedí chrústou ako čmeľu, na slniečku v povole napapáš sa do vôle. Nech si robí, čo chce, kde chce. Spal by ešte, mne sa nechce. Však, čo nájde po lese, nech mi domov donesie. Ach, ty spachtoš, mama vraví. Mládenec, ja, silný, zdravý, to by bola pekná česť na piecku ti nosiť jesť. Od svitu už všetci vtáci na love sú, abo v práci. Sused, čvírik v poskoku. Ľaľa, ľaľa s krásnou činčin v kúpe sa už potoku. Čvírik s činkou? Bude hádka. To je moja kamarátka. Počkaj, čvírik, ja ti dám. Za uši ťa vytrhám. Skočil z pece, nezaveľa, letí k vode ani strela. Len dobytky boja. Ach, ľudia moji, to je strach. Videli ste kedy, milí, keď sa vrabec s vrabcom pili? Nad tou zlosťou v nevoli až ťa srdce zabolí. Ináč dobrí kamaráti, čo sa vždycky mali radi. Tichý ako penice, len si zatnú doštice. A nie, že by vážna chyba, pre maličkosť zavše iba, pre krásnu hoď vrabčicu, pochytia sa za šticu. Tak i teraz, smelý v boji, dobytky sa Čimo strojí. Sotva zazrie v potoku krásnu činčin čvírikovi po boku. Nazlostený skríkol skrátka: to je moja kamarátka! Odles, ak chceš, lebo ťa hneď odletíš do plota. Čvírik, že by ušiel? Aba, veď len nie je stará baba, postaví sa čvírik tiež. Poď len, keď sa pobiť chceš. A v tom už aj čosi, kdesi, chytili sa za pačesi.
ten ho Jobe zavezi, ten mu nohy podrazí, tamten chytá odplatu a Čin kričí na ratu. Netrvalo ale dlho, chytil Čimo soka tuho. Čvíri greve, Čimo nemý. Zatočil ho, šmaril k zemi podareným odrazom. Čimo ostal víťazom. Nič to, že ho kole v boku, že má ranu po prioku, nič to, že mu puchne nos. On je víťaz, on je kos. A Čin, jak jej srdce káže, stebielkom mu nôžku viaže. Nôžku ťažko zranenú. A kým tíši ho a hladká, Čimo rečie. Ty si moja... Au! Kamarátka, ja ťa pojmem za ženu. Pozbieral sa nezaveľa, letel domov ani strela. Čím čarará, čím? Mama, ja sa ožením. Zasmiala sa na novinku. Pomaly len, milý synku, ženba nie je zvrbý skok. Všetkému je poriadok. Ak sa s čím máte radi, najprv pôjdeš na vohľady, sľúbiš, že ju vychováš. A len potom nasobáš. Ale ešte i my starí poradiť sa môžeme, Vary. Čo tu robiť? Ako to? Či ťa ženiť na leto? Radili sa oni o tom hnedky večer. Aj potom. Tata riekol. Čimčoro, dočkaj ešte do jara. Abo aspoň do prednovku. Pošleme ťa na vandrovku. Mladý si a málo vieš, kam ženu dovedieš. Musíš vedieť ako iný, aspoň trochu murárčiny. Postavíš si pekný dom a budeš si pánom v ňom. Ťažko srdce mamky nieslo, že by mal ísť na remeslo, na vandrovku do sveta ani dáka šepleta. Jediný je, riekla hrde. Ožeňme ho, lepšie bude. Keď ho teraz oženia, nebude s ním trápenia. Či na vrbe, či na statku, ulepí si dáku chatku. Ak sa žemba vydarí, žena mu operie i navarí. A hneď ráno, podľa rady, šiel už Čimo na vohľady. Vítali ho, vítali, ale nič mu nedali. V nedeľu, raz popoludní, od Čimčarov sprievod, čudný do susedov poberá sa, starý páni, mladá chasa. Popredku sám starý svat, čo zná pekne vinšovať, hlasom silným, spevavým. Čimčarara, čím. Tí ostatní, cháska známa. Medzi nimi tata, mama, družice a ďalšie vtáčky. Vážne idú do susedov na pitačky. A starý svat rečie hneď, sotva, že ich usadili, čo si zišli, po čo prišli. A hneď vážnu od nich pýta odpoveď. Gazda mlčí, hlavou kýva, že vraj áno, tak to býva, odjak živa, a že dobre veru bude, tá dať dievku, keď ju berú. Mamka sa však vyhovára. Ešte nevie oprať šaty, nemá ani, čo je treba pre príhody, pre nehody. Veri mi, a činovať. Starý svat len krídlom hodí. Len ju dajte, nebudete banovať.
A i otec hlavou krúti, že i dievky nemá chuti, a keby i ona rada, že je ešte veľmi mladá k vydaju, že ju ešte nedajú. A ľaľa, i mladý zať, či ju môže vychovať? A mladý zať skríkol hrde. Čo len to? Už dáko bude, len ju dajte, nebudete banovať. Ale starý, čo si, kde si, vraj ten mladý stvára besy, že všečuť naň zlého dačo. Dať si dcérku za ledačo? Príde pre ňu ešte iný do leta, inakší vraj ako tento popleta. Krútia hlavou z jeho strany. A tutata, nahnevaný, v očiach sa mu zlostne zažne, skočí, vstane. My sme vážne prišli pýtať vašu dievku a tu hany na dolievku sa nám iba dostane. Poďme, žena, i ty, synu. Vezmeme ti krajšiu, inú. A vám, dcéra, starou dievkou ostane. A mrzutí z toho veľmi poberajú sa von dvermi. Tu domáci, milí kmochu, dočkajte, že ešte trochu, čujte i vy našu mienku. Máte syna, ale čo? Iba také ledačo. A vy, dievku, cifrulienku, nič nerobil, čo je živý, ani ženu neuživí. Daj sa, svete, za veľa takú paniu z kaštieľa. A váš varí zo zlata? Večne chodí strapatá, trhán, šklbán, iba z misy, suknica jej večne visí. Hlupák, nevie preriecť slova. A má oči ani sova. A on nohy ani sane. Nech sa stane, čo sa stane, našu dievku nedostane. Ešte slovo, moji milí, boli by sa poklpčili. Nech tu zrazu spoza piecky, kam sa v strachu skryla, bola Činčin. Smele nezavolá. Nech je, šklbán, nech je, nech. A vám všetkým na posmech. Vás je veľa. On je sám. Ja ho predsa rada mám. Skríkli všetci. I chucha! To je múdra mladucha. Keď je tak, núž veru, nech sa tí dva zoberú. S radosťou už novinou rozletli sa dolinou, pokým mamky svorne obe hostinku už chystali. Ale keď sa navrátili, ničoho im nedali. Zazvonil zvonec a rozprávky je pre dnes koniec. Tak, milé deti, ďakujem vám, že ste si ma vypočuli, prajem vám krásne sny a ešte by som chcel pozvať niekoho ďalšieho do výzvy. Prečítam vám rozprávku a ním bude Juro Hrčka. Takže Juraj Hrčka, pozývam vás do tejto výzvy a verím, milé deti, že Juro vám prečíta nádhernú, zaujímavú rozprávku ako ďalší. Prajem vám krásne sny. Majte sa, ahojte! Kamaráti, pozdravte. Ahoj, ahoj. Majte sa, deti. Ahojte.